Čaute, moje meno je Mandragora Ušata a ja vás opäť vítam pri ďalšom gameplayi na hru Darksiders 2. Keďže od minul, ak ste videli posledné video, tam mi to troška sa pokazilo, seklo, takže posledná minúta asi nebola nahratá, kde som bojoval s týmto fešákom. Ahoj! Kde som bojoval s týmto fešákom a bojovať výcvik. No ukáž, môžeš. Meteoritický bez vzduchu alt, smrť sa rýchle vrhne k zemi. To sa nám zíde. Čarodejný, očka, nie, nechcem začať. Shift plus držať S, podržať pri spustení uderíš, tak štíretivý dopad, boží piest. Pri uvíjaní smerujem před. To sa nám zíde. No ešte čo môžeme nakúpiť? Už nemôžeme nakúpiť nič, lebo všetko je troška predražené, takže nemáme nejaké questíky. Kde sa pozerajú questy, som aj zabudol. Respektíve na mape mi ukazuje kdečo. Takže musím niekde hore asi ísť. Takže poďme sem, čo je tu? Tu som asi bol, nie? Alebo som chodil tento? Ja tu som bol. No čo, pani vrana? Hore si už nemohol vyskočiť? Nie, nemohol. Som rád. No, poď môj, vyskoč, poď. No a potom sa dostať tam. Búročka, práve nám búročka dáka vzniká. Koň. Ale čo by si nemohol jazdiť na koníky? Chcem koníky. Ja chcem koníky. Svojho koníka chcem. No, aby som sa naučil rýchlo cestovať. Môžeme použiť koníky. Tak, kudy teraz? Pravdepodobne sem. Keďže aj pani vrana je tam. A ukazuje nám, kam ísť ďalej. Aha, tu je taký fešáčisko. Tam je dáka vec. No počkaj, nie. Nechcem s tebou nič teraz. Fešák si len. Without the tree of life horseman, I'm trapped here just like you. The fortunate few slipped out before the tree was lost, like old things. Takže troška si pokecáme, zistíme niečo viacej o príbehu. The Dinich fort lies just beyond this barrier. It was the first thing taken by corruption. We sealed the Stonefather's tears inside, fearing what would happen if they spread. If I do as Alia asks, soon find out. Aye, and the realm will be better for it. Whether pure as rain or black as sin, the tears will end this stalemate. If you're really going, don't let me stop you. Exploring's a wondrous thing. Tak, tu máš pravdu. For instance, should a bit of armor turn up, it's likely some A samozrejme si to nepamätáš. Ale rád mi ju dáš, keď si ju nájdem. No čak. And who is Ulfheim? He's just another maker. Has a big hammer is all. When he escaped, Oh. I feared to follow. And a good thing too. A dúfam, že to kladivo má aspoň 250 kg. Podpísané od pána Slotu. No, tu som mal tiež, čo som si chcel pobrať. Tu za stromom sa schovávaš. Poď sem. To je, vyzerá. Dukátik. Kde bola tu ďalšia tábora? Kde to tu bolo? Ešte tu voľa čo bolo? To sa mi iba zdalo? To si iba ty bol? Tak poď, otvor to.
Keďže nič, takže by si to mohol otvoriť ty. Well, get on with you then. Nobody ever found anything interesting to do just by standing around. No, to je pekné. Ha. Ešte, že mám takú fajn strieľaciu pištoľ. Utíkej, Foreste, utíkej. Rokle stínu. Na čítání. Ahoj, Branka, dávno sme sa nevideli. Jak je tu šedivo. Šedivo je tu. Len za mojím koníkom. Zelená žiara stúpa, tam vpredu sa nejaká kvetinka. Alebo čerta si. Ahojte. Chlapci. Bože, ešte aj vtáčiky. Skôr som si videl, ako boli tie komba. Ale vás je tu požehnanie. Ale celkom mi to ide. Ani mi neoberajú veľmi extra zdravie. No, veď už doprchli. No. No. Otvoríme si nejaké kúzla. Exhumace. Bez nádeje, to nič. No. Nie tu máme takých fešákov, čo mi pomôžu. Hlavne s tebou. No nič, chlapci. Ale je vás požehnanie. Máme dobre, prebí. Yes, obstrieľam vás. Poď preč! Tak. No prebíjaj. Nemám náboje, prebíjaj. Bože, to ďalší a ďalší chodia sem. Tak ideme si najskôr asi toto zničiť. Nemôžeš malý nepřátele zabiť jednou ranou. No vidíš, poď sem ďalší sopliak. Žile mi to všetko. Poď sem. No, je toto, kvetinka. No, už je po kvetinke. No, už tu nastal kľud. Á, peniažťok. To je ďalší peniažťok. Sa nám zíde. 5000. No, už nemá veľa, už iba taká 1000. Dobre, si otvoríme. No, poď vyskoč hore môj. Ježiši Kriste, Pane. Zase sú tu tieto klietky odporné. Bože môj, Kriste, Pane, ďalší chlapci na holenie. No, co je to čas na hojník? Rektvár. Choď preč.
Ešte to chce ďalších chlapcov povolať. Choď preč. Teba už teraz nechcem. To asi nič. Budeme si darmo vystrieľavať. Nemám náboj. Čo toľko peniažky? Už iba 50. A máme 2000, môžem si nakúpiť veci a tu je... krásna veľká plánina. Otvoríme si cestu. Aby sme sa na budúce mohli dostať. No a poďme na koníku. Ja na koníku. Fjord. Taký fjord v Norsku. Chce sa mi chlapci s vami zabávať. Na koníku. Taký hojivý. Nová úroveň. Lektvár hnevu. Tak, poďme si niečo doplniť. Toto je čo? Zvestovateľ. Nekromant. Niečo na nevyhnúť si zdraví, vyššie zdraví. Niečo so zdravím by mi bolo. No dobre, zatiaľ si skúsime asi dať toto. Jeden hnev. Hnev sa nám zíde. No, to by bolo fajn, takéto niečo. Až keď sa k tomuto dole dostanem. Bies. Tak už potom bude väčšia sranda. No. Kudy kam? Tade to. Opäť na koníčku. Jo, na koníčku. Poďme po pšeničku. Už mi začínajú útočiť chlapci na mňa. Vytvoríme si najprv nejakých fešákov. Toto čo bolo? To je tak veľmi silný chlapec. Poď sem, nech ťa zabijem. Tohle aha, nemáme hnev. Takže nemôžem. Poď sem, nech ťa zabijem. Dobre. Ja už je po tebe, už budeš čušať. Daj pokoj. Nemám až iba náladu. Tu niekde bola... škatulka. A to je sa... Vary si prišiel za mňou. No, poď. No, vidíš. Aspoň si nechal zlatíčko. Ale čo by si nemohol? Vidíš, že môžeš jazdiť na koníčky. Tararara. Áno, tu som, vránka moja. Tu som, čakám ťa. Alebo teda ty mňa čakáš skôr. Už ani neviem, čo hovorím. To je mňa normálne. Slzy hory, dostaň sa do vodní tvrze. Oslobod slzy hory. No tak to bude niečo zaujímavé. Nie. Poď sem, ak ťa zabijem. Ešte kto chce? Ktorá si ešte pýta?
Slzy hory. Nevyzerá to ako slzy hore. Nič tu není. Čo? Však som tu. Nič, nejaká textúra. Veď som tu, chlap. Som išiel druhou stranu. Čo? Som sa zase vydal tou istou stranou. Hej, samozrejme. Dobre, dvakrát tú istú chybu nespravíš. Nie. Ako kto? Stromček. Krásny si dáka. Truhlička. Hojivý lektvár hnebu. Takže tie zelené sú one. Ahoj fešák. No a ešte poď. Teba troška. Ty si už po smrti. No, už aj ty budeš po smrti. Odbehol, schoval sa do steny. Sem mi treba doniesť guličku. Dvere sú zavreté. Samozrejme. Sade si musím dotrepať guličku. Vyššie už asi nie. Dobre, čo je na tej strane? Nič nie je na tej strane, takže poďme touto stranou. Tak. Tam je gulička. Gulička nám spadne dole, no čak. Ja, teraz ma ľudia otravujú. Čo teraz spadlo dole? Gulička, poď sem. Ľudia, neotravujte ma. Keďže som si asi omylom zabudol zmeniť status. Čože nás to tu čaká? Cutscéna. Pozrieme si. Ó, taký ujo. Zamurovaný. Tade ísť, áno. Tade, aby som sa dostal. Ďalší fešáci sú dole. Druhou stranou bolo čo? Viacej ma zaujíma tá druhá strana. Tady sa dá ísť dole. Tady sa dá ísť dole. Tu je zavreté. Keďže na mape sa ukazuje. Preskočíme. Kruhličky. Nejaké zlato, nič. Ó, spadol dole. Poď sem. Poď príšerka moja, príšerka. No, a už ťa dorazím. No veď poď, Ečko, poď, dostáčam Ečko. No veď za to. No. Vyvrhol som ti vnútornosti. Ďalší fečáci. Toto je zavreté. Hore to je otvorené. Všetkých fešákov si dáme. Na obed. No poďte. Troška vás ešte... Nechaj ma... Už ma chcel zaškrabnúť. Mrcha jedna, hnusná. Ježiš, kamera mi bobla. Poď. Poď, není ťa, poď. No je za to. Už som sa zľakol, že si to prežil, takže keď budem chceli stať, môžem ísť to vyskočiť. Ale teraz poďme na chvíľu... Ježiš, tam je bednička. Tam je bednička. Mne tu niekde ukazuje, že tam je bednička. Joj, silno, chcem ísť... nie, poďme z koše. Máme čas.
Otvorte dvierka, tu som ja, vaša smrť. No. Ešte. Tú stránku. Pustíme sa. A ešte kam? Nie, poď dole. Tak. Je tu plno vody a zistil som, že som sem šiel asi troška príliš skoro. No, každopádne som si to prezrel aspoň. Poď, na druhú stranu, poď hore. Poď hore, môj. No, vidíš, aký si ty šikovný. Otvor sa dvierka. Takže ten ujo bude svietiť niekde do toho, alebo niekde na to. Ježiš, ty čo robíš? Teba som nezabil? No dobre. Keďže si sa bál a radšej si skočil dole. Ja som vedel, že tu je. Ja som vedel, že si tu si. A môj čas nastal. Nové botičky na Mikuláša. Nové botičky. A teraz ako? Čo? Musím ísť zase dole? Joj. No takto, poďme takto. A už som tu. Pustíš sa. Sice som mohol ísť aj druhou stranou, ale povedzme si na rovinu. Aj toto bolo krajšie. No čo nás čaká? Nie. Branka, tu som. Ježiš. Poď sem, na ťa chytím. Prázdny o zem a hneď je po tebe. Ďalšia bednička. Nože sa otvára ďalšie botičky a lektvar hnevu, alebo strachu, alebo koho lektvar. Niekde tu bola, na mape mi ukazuje. Presne, ja som vedel, že si tu. Jo. Máme peniažkov a peniažkov. Ahoj. Hneď na úvod. Nie, Ježiši Kriste, pane. Počkaj. Ako to bolo, ten drtivý dopad? Aha, to bol on. Taký slabý. Ježiš, ako ma sprznil odzadu. Nemravník jeden. Lektvar hojivý. Ktorý som bohužiaľ minul zbytočne asi, ale nevadí. Keďže budú horšie situácie. Čo tam bolo za mňou? Čo išlo za mňou? Nie išlo za mňou. Bože môj, taký... Taká kamenná oblúda. Socha. Bojím sa ísť. No dobre, tu si myslím, že gameplay ukončíme. Nezabudnite olajkovať, okomentovať, zdieľať, prihlásiť sa na odber. A stretneme sa pri ďalšom videjku na hru Darksiders 2. Takže majte sa pekne, ja vám prajem pekný deň. Čaute!